Áno, môžeme. Dobrý večer, dámy a páni. Pozdravujem vás z Kambodže. Prišiel som sem pozrieť organizáciu Magna Deti v núdzi, s ktorou naša banka už niekoľko rokov spolupracuje. Kambodža je samozrejme krajina, ktorá sa nevie postarať v plnej miere o svojich občanov a Magna vlastne tu nahrádza niektoré funkcie štátu. Stará sa hlavne o deti HIV pozitívne a takisto venuje sa liečbe HIV pozitívnych matiek, ktorým sa vďaka tej liečbe teda rodia zdravé HIV negatívne deti. Ja osobne tiež som si adoptoval na diaľku dvoch chlapcov odtiaľto z Kambodže. Už niekoľko rokov ich finančne podporujem a konečne som dostal príležitosť ich osobne navštíviť. To, čo robí Magna, je podľa mňa úžasné a preto sme sa ako banka rozhodli ich podporovať a takisto sme sa rozhodli spojiť sa s Borisom Hanečkom a podporiť jeho program Krehkosť bytia. A dnešná dražba, ktorej žiaľ ja sa nemôžem zúčastniť, lebo som práve teraz v Kambodži, výťažok z tejto dražby pôjde práve na podporu Magny a na detičky, ktoré tu v Kambodži sú a ktoré na záberoch ste asi mohli vidieť. Je úžasne vidieť ten nepomer, vlastne 3 eurá zabezpečia stravu jednému dieťaťu tu v Kambodži na celý mesiac, takže to sú úplne úžasné čísla a pokiaľ sa bavíme o iných, tak 60 eur je napríklad zabezpečí kompletnú zdravotnú starostlivosť v nemocnici pre jedno dieťa na celý mesiac. Takže vydražením jednej bábiky Borisa Hanečku, ktorá určite skrášli váš príbytok, zabezpečí Magna stravu pre jedno dieťa pre 160 detí na celý jeden mesiac. Takže asi v týchto pomeroch sa pohybujeme, takže dúfam, že budete dražiť nielen kvôli Magne, ale pretože sa vám bábiky a modely Borisa Hanečku budú páčiť a samozrejme budem veľmi rád, keď sa v čo najväčšej miere do dražby zapojíte a výťažok vám garantujem, že pôjde na veľmi, veľmi dobrú vec. Pekný večer želám.